Ale CryptoInvest, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude len taký menší update, čo sa správ týka. Ako si môžete všimnúť, tak som mimo ofisu. Zajtra už by som mal byť v ofise. Neviem, či prídu správy, ale mal by byť livestream sľúbený pre Patreonov. A následne v pondelok bude livestream pre všetkých ľudí. Čiže vítam vás túto pokojnú sobotu. Usaďte sa, zalejte si kávičku, vypíte si nejaký drink. Gratulujem slovenským hokejistom k tomu, že získali bronzové medaily na olympijských hrách, úplne paráda, rozbili sme Švédov nenormálne, čiže gratulujem a ďakujem aj všetkým Slovákom a Čechom, ktorí ste držali palce našim hokejistom, čiže máme tu celkovo pekný deň, môžeme teda pekne oslavovať. Čiže poďme teda rovno na spraviť, čo sa týka marketu. Market cap nám sedí na hodnote 1,9 bilióna dolárov, BTC dominancia 40%. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tým je BitTorrent Old. Ináč netradujte to, nepozerajte sa na to skrz toho, že to je nepríliš veľmi funkčný token a je to už je aj nový ten BitTorrent. Čiže môžete si všimnúť, že tu nás sa deje nejaká manipulácia, to volume nie je vôbec žiadne vysoké a je to čistý pump and dump, pump and dump. Mám taký pocit, že to využívajú len a len boti, keďže takto vyzerá po väčšine chart, kedy sú na tom zaujatí boti a len boti. Ďalším víťazom marketu pre dnešok je XRP s 9% Stellar, Clade, Zcash, ICP, dokonca sa tu zmestilo a poďme teda na najväčších lúzrov, najväčšími lúzrami dneška sú Ecomy, Frax, Radix, Nexo, Sandbox, Convex Finance, Helium a tak ďalej, takisto ešte aj Gala, čiže celkovo zo pár väčších lúzrov na tomto markete, ale zase nie je nejaké katastrofálne čísla. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin, zatiaľ teda nie sú tu nejaké príliš extrémne zmeny, zatiaľ sme stále teda vo vyklesovaní, vyzerá to tak, že tu máme tú zónu, mám tu síce zaznačenú len tú líniu, ale ako som vám aj predtým rozprával, nikdy to nie je jedna línia, alebo nikdy to nie je jedna čiara supportu alebo rezistencie, skôr je to také zaznačenie, ako to mám tu na tých vodorovných líniách, že proste máme nejakú rezistenciu, ktorá má hodnotu, nie je to jedna linka, jedna čiara, jeden bod, čiže stále je to plus minus 100 dolárov. Čiže zatiaľ teda vyzerá to tak, že by nám mala práve táto zóna slúžiť ako veľká supportová zóna alebo väčšia supportová zóna, minimálne skrz toho, že z dlhodobého hľadiska, ako si môžete všimnúť, keď si odstránim EMA, tak táto zóna slúžila, tá čierna línia, ako veľká rezistencia. Čiže dúfame, že tá supportová hodnota nás, alebo že táto línia nás teraz odrazí a bude to supportová zóna. Čo sa týka nejakého toho vyjadrenia na Bitcoin, hej, čakáme na týždennú sviečku, zatiaľ teda je víkend, čiže môže sa tu stať všetko možné, keďže víkendy sú skôr také divnejšie, manipulatívnejšie, keďže to aj tak sa to dá takto povedať, čiže dávajte si bacha proste, v pondelok je veľká dôležitosť to, aby sme uzotvorili týždennú sviečku, ale mám taký pocit, že týždenná sviečka, alebo teda týždenný chart nám ukáže práve potvrdenie toho nižšieho low, než to predchádzajúce, čiže to predchádzajúce low bude na 51 tisícke a to ďalšie low bude nižšie, alebo by malo byť teda potvrdenie na hodnote 42 290 dolárov. Dobre, poďme teda na zopár správ, zopár noviniek, celkovo zaujímavé správy prídu, alebo teda prichádzajú na tento market. A to sú aj tieto dáta, kedy ja som, mám taký pocit, že včera alebo prevčerom robil video a informoval o tom, že máme tu veľeryby a niektoré rybičky, ktoré prestali v tomto markete, ktorí prestali kumulovať Bitcoin. Hej, čiže máme tu nejaké spomalenie, pozastavenie toho daného marketu, čo sa kumulácie týka, čiže nie každá veľeryba proste teraz sa rozhodla alebo rozhoduje, že bude nakupovať Bitcoiny. Mám taký pocit, a strašne dlho už o tým informujem, že proste každý čaká na tradičný market, každý čaká na to, že čo sa deje na tom markete a každý čaká na vyjadrenie práve Fedu. A to, že nekumulujú, nie je až taká veľká katastrofa, lebo tiež proste každému dojdú nejaké korunky, ako to dochádzajú aj nám tie korunky, proste nedá sa stále vyťahnuť alebo zatrásť nejakým mešcom peňazí a proste vypadnú vám stamať korunky, aspoň ja osobne nemám takýto ten mešček a to isté sa dá povedať o týchto veľerybách. Čiže mám taký pocit, že strašne veľa ľudí čaká na tom markete, ale tieto dáta a tie, čo článok dám, poukazuje, že až 65% ľudí z tých hodlerov, ktorí sú tu vyššie jedného roka, tak neodpredáva tie bitcoiny. Čiže to je veľmi dôležitý odkaz toho celého. A potom Peter Brandl úplne vynikajúci, ale že fakt, že vynikajúci post, kedy informuje o tom,
že tento market nie je príliš najideálnejší a že tí ľudia, ktorí si myslia alebo teda rozprávajú o tom, že nikdy proste Bitcoin neprepadne už 80% dole, nie teraz, ale celkovo od svojho píku, čiže teraz sme na nejakom prepade zhruba okolo 45%, boli sme už na nejakých 50%, keď sme hitli 33 tisícku, ale popisuje takýto článok, alebo dával to na Twitteri, kde rozprával o tom, že proste ak si nemyslíte, alebo ak si myslíte, že Bitcoin už nikdy nepadne o 80%, tak ste blázon alebo naivný alebo oboje. Čiže poukazuje tu presne aj na to, kedy tu nám popísal, že tí cheerleaderi a tí všetci youtuberi, ktorí proste v kuse ustavične bijú do bubna, to the moon, odrážame sa, to the moon, všetko ide, všetko úplne super, proste kumulujte, investujte, všetko je super, že robia obrovskú, ale že obrovskú chybu, lebo proste neukazujú príliš veľkú pravdu na market, že čo sa tam všetko môže stať, že môže prísť nejaké väčšie vyklesanie, to vyklesanie môže trvať dlhodobo, nemusí to byť krátkodobé, nemusí to byť týždňový odraz, alebo nemusí to byť týždňový prepad, mesačný prepad, ale môže to byť dlhodobý prepad, kedy zažijeme a budeme zažívať vyklesávanie tohto daného marketu s nejakými odrazmi niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov. Čiže ja s tým veľmi súhlasím, že veľa kanálov proste rozpráva. Ja stále robím pozitívne správy, lebo čo sa týka o správach, tie správy sú len pozitívne. Ale čo sa týka chartu, môžete si všimnúť na mojich videách, že proste teraz som naladený viac bearish a ukľudňujem ľudí, že zatiaľ žiadny odraz neznamená moon, až keď prekonáme určité hodnoty, čiže napríklad konkrétne je to teraz nad hodnotou 50 000 dolárov, čiže myslím si, že by sme mali fakt aj podporovať tých ľudí, ktorí majú normálnejší názor a nie len to, že to the moon, lebo nakoniec sa to môže obrátiť presne proti nám všetkým, kedy ľudia, ktorí prídu do tohto daného marketu, môžu byť odradení práve tým, že zainvestujú svoje peniaze, budú čakať 1, 2, 3, 4 mesiace, zlomí ich to nakoniec, že tento market je úplná somarina a úplná blbosť a vykašľú sa na celkový market, odídu z toho marketu a stratíme prakticky ľudí, ktorí by tu mohli ostať, keby mali reálnejší obraz toho marketu, že ako to môže vyzerať. Čiže veľmi s ním súhlasím, celkovo veľmi zaujímavý post. Peter Brand dáva niekedy také všelijaké posty, ale toto je fakt, že veľmi, ale že veľmi zaujímavý článok. Marty Bent takisto informuje o tom, že prečo je obrovská dôležitosť toho, aby ste si ukladali svoje peniaze na non-custody peňaženkách. Čiže non-custody peňaženky sú práve také, kde vy máte, alebo self-custody peňaženky, kde máte vy pod kontrolou svoje vlastné privátne kľúče a staráte sa o tú svoju investíciu úplne sami. Nespoliehajte sa na Coinbase, nespoliehajte sa na Binance, nespoliehajte sa na žiadnu inú burzu, len a len sami na seba. A v tomto malom poste a v tomto malom článku vysvetľuje aj tú obrovskú dôležitosť, že prečo je to dôležité a hlavne teda poukazuje práve na tých kanadských trackerov, kde sa nám to zobrazuje a ja som aj o tom rozprával, že proste oni robia čo sa, alebo teda kanadská vláda, čo sa týka toho problému, ktorý majú, alebo problému v úvodzovkách, aspoň u nich, ktorí majú problém s tými trackermi, tak to je obrovská, dobrá, skvelá reklama pre krypto ako také. Že predsa to má význam, kryptomeny majú význam nielen ako investícia, ale ako aj minimálne to, že máte pod kontrolou svoje vlastné financie a ešte to dokáže aj rásť, aj viete to využiť ako platobný portál, alebo teda ako fiat meny za platbu, alebo viete to využiť ako aj investíciu, čiže celkovo myslím si, že veľmi dobrý a veľmi zaujímavý článok. Ďalší článok, je tu ďalšia banka, ktorá rozpráva o tom, že Bitcoin môže byť nová generácia zlata alebo nové zlato, čiže budúcnosť Bitcoinu, rozprávajú o budúcnosti Bitcoinu analytik Marion Labor, ten prakticky rozpráva o tom, že Bitcoin je stále riskantná investícia a všetky veci okolo toho, ale potom rozpráva o budúcnosti, že prečo si myslí, že ten Bitcoin bude mať význam alebo veľkú podobnosť, ako má práve zlato,
a hlavné tie podmienky sú tam, alebo hlavné jeho dôvody. Tým prvým dôvodom je, že viacero inštitúcií prichádza do tohto daného marketu, viacero inštitúcií prichádza do tohto daného marketu čisto ako aj špekulatívne, ako špekulanti, čiže to sú tí, čo budú chcieť čisto a čisto zarobiť na kryptomenách, nebudú sa pozerať na to, že čo má význam, čo nemá význam, ale skôr to budú riešiť z investičného pohľadu, čo vôbec nie je zlé, lebo hej, prakticky trading je špekulatívnosť. Ďalší dôvod je proste limitované množstvo, čo sa týka tých daných coinov. Tretia vec je veľké nárasty a prepady Bitcoinu, čiže veľká využiteľnosť marketu. Ale celkovo v takomto celom balíčku je, že už zase ďalšia banka rozpráva o tom, že prečo Bitcoin má nejakú tú budúcnosť, a oni to budú rozprávať aj svojim vlastným klientom. Čiže vďaka takýmto správam, vďaka takýmto spoločnosťam a bankám, ktoré prichádzajú a uvedomujú si, že tento market proste nepoložia len tak veľmi jednoducho, tak ma to utvrdzuje v tom, že je to správna cesta, čo sa týka zotrvania v tomto danom markete. A takisto prichádzajú aj rôzne pozitívnejšie správy, či už z Európy, alebo z Ruska, alebo z Ameriky, alebo z Kanady, alebo z, no teda neviem ako z Kanady, ale z viacerých iných krajín, kde sa pozerajú na kryptoregulácie a kde tie kryptoregulácie môžu mať peknú pro krypto cestu, čiže už máme tu viacero politikov, ktorí vlastne alebo majú nejaký ten Bitcoin alebo sú pro krypto, že sa pozerajú na tie kryptomeny veľmi pozitívne, na blockchain technológiu celkovo pozitívne. Európska únia je otvorená kryptomenám, čiže minimálne toto nám už môže ubezpečovať v tom, že áno, Európska únia by mala mať prípravu na CBDCčko do roku 2024. Každý rieši to, že proste keď príde CBDCčko, že okamžite proste budú zbanované všetky kryptomeny, ale vďaka tomuto danému postu, kedy Európsky komisár rozpráva presne o tom, že sú otvorení tej danej myšlienke zregulovať kryptomeny, nájsť nejakú spoločnú cestu, nájsť nejakú vhodnú, dobrú cestu regulácií, aby sa zabránilo rôznym skémom a podvodom, ktoré sa tu dejú na kryptomarkete, ktoré sa dejú v každom jednom markete, a aby prilákali viacero spoločností, keď budú regulácie známe. Čiže zatiaľ teda v Európe ešte nemáme žiadne známe dáta, žiadne známe regulácie, že toto a toto platí. Zatiaľ to ešte len má prísť, sú rôzne návrhy, ale zatiaľ nič nie je v legislatíve. Dúfajme, že sa dočkáme nejakých regulácií, lebo tých proste regulácií musíme mať nejaké regulácie, ak chceme napredovať, lebo tak to je. Ja takisto z toho nie som spokojný, veľmi nadšený, ale proste tak to bude. Čiže uvidíme, dúfajme, že Európa sa stane pro krypto. Takisto tu prichádzajú ďalšie správy, a to konkrétne, alebo teda ešte z Ruska, kedy v Rusku majú byť takisto regulácie, alebo má sa riešiť ten kryptozákon, alebo teda kryptonávrh zákona, ktorý má priniesť nejaké regulácie na kryptosektor, či už mining, investovania, všetko okolo krypta, čo sa týka. A mám taký pocit, že práve tie regulácie by mali byť pozitívnejšie, alebo Rusko sa na to pozerá tak, že mali by prísť nejaké kryptoregulácie, ktoré by mali byť pozitívnejšie, a prečo to chcú zregulovať, je aj hlavne skrz toho, že vedia získať do svojej štátnej pokladnice obrovské, ale že obrovské peniaze, keďže tento market prináša aj biznis perspektívu, veľkú biznis perspektívu, a tým pádom aj zdaňovanie tých daných spoločností a toho daného biznisu, a tým pádom aj veľký zárobok alebo nový prísun peňazí do tej konkrétnej štátnej pokladnice. Dobre, v Amerike vysvetlili, alebo teda poukázali v tomto danom článku, že kto rieši regulácie, takisto sa rozpráva v Amerike o reguláciách. Máme tam stále viac a viac pozitívnejšie naladených ľudí aj v Senáte, aj v kongrese, ktorí začínajú byť crypto-friendly. Čiže v tomto článku popisujú to, že ktoré agentúry sú, alebo teda stoja za nejakými reguláciami, alebo ktoré budú mať dopad na reguláciu kryptomien. Tým najväčším je SEC, ktorý nám proste podráža nohy, čo sa týka toho Bitcoin spotového ETF-ka. Dúfame, že sa k nemu niekedy dostaneme. CFTC, a takisto aj OCC, čiže a ešte jedna by tam mala byť spoločnosť, alebo teda jedna grupa,
A tým je aj Fed, keďže Fed bude mať takisto aj nejaký dopad na kryptoregulácie, čiže dúfajme, že tam príde stále viac lepších nápadov, lepších ľudí a dúfajme, že prídu v dohľadnej dobe aj na federálnej úrovni nejaké kryptozákony a návrhy zákonov pre krypto, keďže zatiaľ teda vidíme len pozitívne návrhy, či už z Georgie, alebo z Kentucky, alebo z Texasu, takisto aj z Illinois, proste viacero štátov sa snaží navrhovať nejaké crypto-friendly zákony, či už pri, alebo návrhy zákonov, či už pre kryptominerov, alebo pre spoločnosti, ktoré by chceli investovať do Bitcoinu. Čiže toto beriem veľmi pozitívne, to sú úrady, ktoré môžu ovplyvniť krypto naladenie a myšlienku a čo sa týka Ameriky. A teraz prichádza ešte jedna dodatočná správa, kedy máme tu nový návrh zákona alebo novú limitáciu pre Fed officials, čiže Fed zamestnancov federálneho úradu. Tí zamestnanci už nemôžu tradovať kryptomeny, akcie, ani dlhopisy, ani nič také skrz toho, že prakticky, keď ste zaregistrovali tie dané problémy, čo sa stali vo vláde, že niektorí politici vo vláde, ktorí mali dopad na regulácie, zarábali na tom obrovské peniaze a veľa ľudí kričalo po manipulácii a po podvodoch, že si proste politici len a len nabaľujú tí, čo majú nejaký dôraz alebo vytvárajú nejaké zákony, takže sa proste nabaľujú, lebo vedia, ktorý zákon prejde a ktorý neprejde, tak práve Fed už nebude môcť, alebo Fed zastupitelia a tí, čo sú vo Fede, nebudú môcť tradovať a obchodovať ani akcia, ani krypto, ani nič iné. Musia dať, alebo teda keď budú schvaľovať nejaký zákon o krypte a ten, napríklad o krypte a ten zákon prejde alebo neprejde, hneď ako je ustanovenie, musia odovzdať alebo teda ukázať 30-dňový report svojho účtovníctva, že či spravili nejaký obchod alebo nie. Myslím si, že to môže byť veľmi, ale že veľmi dobrá cesta k tomu, aby fakt sa konečne tie regulácie pohli tým správnym smerom. Na SEC útočí stále viac a viac grailské a takisto aj už investori, ktorí vypisujú do SEC, že spravte konečne z toho GBDCčka, pretransferujte to na Bitcoin spotové ETF-ko, keďže to nedáva význam, prečo máme Bitcoin futures ETF-ka schválené a prečo nemáme ešte stále Bitcoin spotové ETF-ka. Každý očakáva to, že práve Grailscale by bol najväčšou bombou, čo sa týka ETF-ok, spotového Bitcoin ETF-ka, a to hlavne skrz toho, že oni majú najväčší koláč, najväčšia spoločnosť, ktorá má zainvestované alebo nakúpené najviac Bitcoinov na tomto celom markete. Dokonca mám taký pocit, že má oveľa, oveľa viac Bitcoinov, než má MicroStrategy. Čiže toto sú celkovo pozitívne správy. Ešte jedna taká predposlednejšia správa je, že Elon Musk dal niekto takýto tweet, hej, že spustilo sa v Santa Monike nové také parkovisko s novými mašinkami alebo novými tankovacími zariadeniami alebo neviem, charging station pre Tesly, a okamžite, keď sa to otvorilo, tak je to plné Tesiel, s tým, že Elon Musk ešte napísal, že v budúcnosti tam budeme mať nejakú reštiku, aby sa tam ľudia vedeli nájsť, alebo takisto drive-in, čiže ľudia budú vedieť z auta pozerať nejaký kino film, alebo bude tam nejaké kino drive-in ako v Hollywoode, a jasné, že musel dať taký dodatok, proste a of course, alebo teda jasné, že sa budú dať prijímať platby za tie dané, za energiu, alebo za lístky, alebo za hoččo iné práve aj v Dogecoine, čiže neviem, či je to pravda, či to fakt, že on si už len z tohoto mimuje, alebo to fakt myslím vážne a fakt prepušuje tú danú myšlienku Dogecoinu, aby bol akceptovaný. Zatiaľ to teraz Dogecoinom nejako to nestrieľa na nové all time high, ale myslím si, že keby to, ľudia už sú zvyknutí podľa mňa na Elona Muska, že v kuse tweetuje niečo o Dogecoine a už to stratilo svoj efekt, myslím si, že ten efekt a Dogecoin by mohol streliť do úplne šialených hodnot, keď Elon Musk to fakt aj uskutoční, keď bude dôkaz, že aha, áno, Tesla začína prijímať a akceptovať za Dogecoin, za platbu ako za elektrinu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže až vtedy si myslím, že zažijeme nejaký taký šialený výbuch. A ešte potom si pozrite nové rapové video tej reperky, neviem ako sa volá, ktorá prakticky odsudzili, alebo tento pár odsudzil 3 milióny dolárov v Bitcoine, čiže ona vydala
také neskoršie nové rapové video. Nechám vám to si prečítať v tomto danom článku, lebo je, alebo na Twitteri je toho všade, ale je to čistá, čistá katastrofa. Dobre, zatiaľ vám prajem teda veľmi pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu a majte pekný víkend, oslavujte medaily. Čaute.